Dnes si spravíme ovocné listkové koláčiky. Budeme k tomu potrebovať listkové cesto, jahody, čučorietky, maliny, broskyňu a jablko. Takto si nakrájame ovocie. Na pojď dáme ovocie. Všade dáme lyžičku cukru. Listkové cesto nakrájame na štvorce. Štvorce dáme na ovocie. Vidličkou prepichneme cesto, aby pára mala kde unikať. A dáme to do rúry. A takto vyzerá môj obrátený koláč. Dobrú chuť! Thank you.